Zdravím vás, priatelia. Keď nám už opäť otvorili tie hranice, tak sme sa rozhodli využiť to a pozrieť sa k našim južným susedom. Cieľom našej cesty bola Budapešť. Štartovali sme asi o hodinu pozdejšie, ako sme plánovali. Prestávka na čerpacej stanici naplánovať trasu. Už len nájsť parkovisko a ide sa na pamiatky. Celkom ma prekvapilo, že toto sa v zime používa ako kozisko. Nasledoval presun k budove parlamentu. Znovu sme mali šťastie s parkovaním. Čakali sme tu oveľa viac ľudí. Previezol by som sa. Tie historické budovy stoja za to. Znovu nám vyšlo počasie. Teplomer v aute ukazoval 29,5 stupňa. Tak a teraz presun za účelom niečo zjesť. Bola nedeľa, takže výber bol dosť obmedzený. Toto miesto sme našli cez internet, malo celkom vysoké hodnotenie. Ak si dobre spomínam, 4,5 hviezdičky z 5. Tri porcie tohto tu a nápoje vyšli v prepočte na 40 eur. Ešte sme sa trošku prešli mestom. A potom už smer Rimavská Sobota. Cestou späť sme ešte stretli tohto pána, ktorý mal celkom slušne nakúpené. Dostať sa von z centra mesta nebol žiaden problém. Ako sme sa blížili hraniciam so Slovenskom, tak sa zhoršovalo počasie. Nezľaknúť sa. A sme doma. Výlet stal za to. Vrelo odporúčam. Ak sa vám video páčilo, dajte prosím like, po prípade odber. Ďakujem.